No a prvý bariéru prekonáva z Mongolska. Fakt nevidím jeho meno. Má dlhé a príliš malé písmenka na to, aby som to dovidel, ale vôbec sa nehambí. 17.50. Povedať, že napríklad Miška Fedorčáková išla do rovnej nohy a dnes vďaka tomu nemohla štartovať, mala narazenú petu a malý výron. No ale my už sledujeme šiestý rozbeh, ktorý má zatiaľ najviac navrch Kazach Nikolaj Butorin. Ale už sa to zmení. Krásne vystúpenie Sidorenka 15.30. A videli sme tu prvý valivý štýl na bariére zatiaľ v súťaži. Takýmto štýlom sa behalo pred niekoľkými rokmi. Je to preto, tak nemusí to práve vyhovovať niekomu, kto na ňo pozerá. Čiže taký vlastný štýl je ten najlepší, ako sa kto cíti pri tom. A vidíme dosť časté zaváhania pri tých rozdeľovačoch. Už v pohode 16-ky behali pred 5 rokmi. Sledujeme 17. rozbeh v poradí. A Nemec to aj potvrdzuje. Veľmi pekný pokus od Nemca. Tak ďalší spôsob je ten, že v plnom kroku bez nejakej prípravy spojenej so skrátením kroku, tak aj tak sa dá prekonávať. Takým spôsobom ide napríklad Lukáš Kroupa. Paľo Krpec takto chodí. Je už potom otázne. V ďalšom rozbehu budeme mať možnosť sledovať zástupcov aj Česka, aj Slovenska. Za české farby nám pobeží Paľo Krpec. A proste kadečo. A človek to musí všetko nejak tak odfiltrovať a skúsiť vnímať iba to, čo robí. A to je to umenie. Ako napríklad teraz, ale tiež chcel byť na klasifikované, respektíve by bolo na poslednom mieste. Ale máme tu ďalší rozbeh z krajín, ktorých kvalita je trošku nižšia ako Rusi, ale vidno, že tí Mongolci naozaj sa snažia, vidno, že pracujú na sebe. A Estonci tiež sa nechajú zahambiť, ale českých reprezentantov sme tu mali trojdesatinové zlepšenie oproti prvému vystúpeniu. Lukáš Kroupa zlepšil svoj pokus o 0,3. A máme tu v cieli 16.61 z Mongolska Bacajkan Ohirbat. Tak je dosť možné, že po súčte týchto dvoch časov, ktoré si teraz spomínal, budeme prepisovať aj rekord. No, po prázdninách to nevieme ani spočítať. Ale videli sme Nemca teraz v druhej dráhe, ako išiel valivý spôsob, snáď ako jediný v tejto branži. Včera sme to mohli vyzerať, to bolo ako jašterica. Ale vidno, že opa, pri problémoch. To bola už aj kultúrna vložka. Toto je sotočkou. To a ešte mu aj stúpil na hadicu druhému. Ale keď popracujú na sebe viac. Neboj sa, oni nám to vyčítať nebudú, pretože nám nerozumejú za prvé. Ale poďme troška do štatistiky. Pali tu napísal, že respektíve na stránke stovky.sk/gapa nájdete priebežné. No tak, máme s časom 15.49, čiže 8. čas 15.50.
No a keby bolo pravidlo, že to najlepšie nakoniec, tak to by bolo celkom pekné. No ale vidíme tu celkom pekné pokusy.